keď Pride sa zdá, že je večný, každý rok je iný. Pride je viac než len sprievod. Je to prejav našej odhodlanosti stáť za našimi právami, za našou identitou, za rovnosťou pre všetkých bez rozdielu. Sme dnes tu, aby sme ukázali, že sme silní, že spoločne dokážeme meniť myslenie ľudí a vytvárať inkluzívnu spoločnosť. Naše životy sa počítajú a my potrebujeme každý kúsok odvahy k tomu, aby toto znelo v každom kúte Slovenska. Združujme sa, vzdelávajme sa, organizujme sa, lebo iba tak porazíme to, čo nás ničí.